Dobrý deň, pani Bartošová. Mohli by sme s vami urobiť rozhovor, buďte taká láskavá. Barbora má baranicu, Barbora mala bobra, Barbora. Hej, máš to? Dobre. Vám ku kariére pomohol Gustav Brom, vy ste mu potom ako povili syna. Aký je to pocit byť matkou? To je vtip? Čo je vtip? Gustav Brom. Áno, však není to vtip, akože to je pravda. Vy ste s Gustavom Bromom akože žili dlhú dobu a potom ste mu ako z vďaky akože... Ste za pořad. My sme z Oravskej televízie ako regionálne, ako... Z regionálnej televízie Oravskej. Z Oravskej. Áno. Aha. No. Dobře, tak buď si ze mě děláte legraci, anebo to myslíte vážně. Ja si nerobím, to by som si v živote nedovolil, ale prečo? Ale v čom je to akože vtip? Jste si spletl jména, trošku. No ale však ste pani Bartošová. No, tak jste si spletl Gustava Broma s Ladislavem Nebol to Štajdlem? Gustav Brom? Ne, to Kto to bol? Počkať. Myslíte, že se můžu na ten rozhovor vykašlat? Prosím vás, nerobte nám to, poďme ďalej teda. Vy máte syna, ako sa volá? No, Artur se volá. Artur? Ja mám tiež Artura, ale psíka, taký basta, neviem, čím to je. Chcem sa vás opýtať, že teraz spievate, máte nejaké nové CDčko, aké máte plány do budúcnosti? Spívat. Vy keď ste robili pionierskú vlaštovičku, tak ja som vás videl, vtedy ste mali také zarezané gati, ja som 20, prečo? No. A ja som strašne ako po vás slintal, lebo my sme mali v pingpongárni ako urobený váš plagát. No a teraz chalani tam už šipky do ňoho hádzali, tak som povedal, no. Ja som z vás akože hotový, vy ste môj idol, viete, tak môže mám trošku trému, tak sa nehnevajte na mňa. Takú normálnu otázku, že koľko ste mali akože mužov vo svojom živote, to mňa zaujímalo. Hodne. A čo to je hodne? 20, 30? Jak sa to vezme? A nechcete prestať s kariérou a venovať sa niečomu inému, lebo dnes už v podstate interpreti, každému to prípada ako veľmi plitká činnosť, ako robiť v showbiznise alebo to. Každému? Či nemáte nejaký zmysel pre zvieratá, alebo niečomu sa venovať, niečomu, čo má význam? Já se věnuju zvířatům, třeba věnuju se přírodě, třeba... Čo robíte v prírode? Včielka, medolienka, alebo tak? No, lítám jako včelka mezi stromy a kytkami a tak. Dobre. Ráda, hrozně ráda. Ja tiež som si rád s vami ako urobil rozhovor, vám veľká vďaka, želám, aby sa vám darilo a pozdravte našich divákov, poprosím vás. Bylo to úžasné, on je Bylo skvělý, že? úžasná žena, priatelia, živá Adriana Iveta Bartošová, prepačte, a ktorá ma odsunula, takže pleskni to o plafón hore dole a končíme. Dovidenia.